Sú tu ďalšie slová v rámci série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránky JavaScript Info a Python Tutor, kde sa nachádza Visualizer. Dnešnou témou sú funkcie. Často musíme vykonávať podobné akcie na rôznych miestach nášho skriptu. Napríklad potrebujeme ukázať pekne vyzerajúcu správu, keď sa užívateľ prihlási, odhlási alebo možno aj na inom mieste. Funkcie sú hlavný stavebný blok programu. Umožňujú, aby sme kód volali z rôznych miest, čím si ušetríme opakované písanie toho istého kódu. Už sme sa oboznámili so zabudovanými funkciami, ako sú alert s parametrom správa, napríklad prompt, ten môže mať dva parametre, a confirm s parametrom otázka. Samozrejme môžeme vytvoriť aj vlastné funkcie. Aby sme vytvorili funkciu, na to môžeme použiť deklaráciu funkcie. Deklarácia funkcie vyzerá nasledovne. Napíšeme kľúčové slovo funkcia, potom bude nasledovať meno funkcie, ukáž správu, potom nasledujú okrúhle zátvorky, do ktorých môžeme a nemusíme vložiť parametre, a v tých množinových zátvorkách je telo funkcie. No a naša funkcia niečo vypíše do konzoly. Bude to text, reťazec, takže použijeme úvodzovky a vypíšeme tam hičkoše, čo sú pošarisky halušky. Halušky s princou, tie mám veľmi rád. Halušky s princou, čo viac si môžem priať. Keby sme to nechali takto, tá funkcia sa vytvorí a nič sa nedieje. Aby sa niečo dialo, tú funkciu musíme zavolať. Funkcia sa volá tak, že napíšeme jej meno. A tieto dve zátvorky znamenajú, zavolaj tú funkciu. Vykonaj kód, ktorý sa nachádza v tele funkcie. Teraz tú funkciu už máme pripravenú v globálnom priestore. Už sme v tej funkcii, ako nám znázorňuje tento obložník, a vykonali sme riadok tejto funkcie. V konzole sa objavilo slovo hičkoše. My sme tú funkciu zavolali len raz. Samozrejme, môžeme ju volať opakovane. To je vlastne zmysel tej funkcie. Opakované volanie kódu. Takže môžeme ju zavolať znovu. Vo funkcii v konzole sa objavuje slovo hičkoše halušky s princou a ideme znovu volať tú istú funkciu po druhý krát. Sme vo funkcii, vykonávame príkaz vytlačiť reťazec do konzoly. Funkcia môže mať návratovú hodnotu, naša funkcia nemá žiadnu návratovú hodnotu, preto tu máme undefined. Program je ukončený. Už vieme, čo je to funkcia a prečo funkciu potrebujeme.